Nachádzame sa v chotári obce Hronské Kosihy na mieste, kde podľa tradície nevládne telo baróna Koháriho zachytili konáre hrušky. Posledná rekonštrukcia kaplnky prebehla v roku 1985, kedy dostala brizolitový nástrek a novú plechovú strechu. Žiaľ, pamiatka od tohto obdobia chátra. Voľný prístup do interiéru bez dvier spôsobil vážne poškodenie interiéru. Kaplnka je žiaľ v neudržateľnom stave. Dočká sa znovu zrodenia. Ako sami môžete vidieť, samotná kaplnka je bez dverí, takže je sem voľný prístup. Poškodenie je skutočne veľké. Podlaha je v deštrukcii, rovnako je načatá aj oltárna menza, ktorá slúžila v minulosti na slúženie svätých omší. Rovnako sa tu pravdepodobne nachádzala aj nejaká socha, pretože tu môžeme vidieť podstavec, ktorý je upevnený na stene. Toto vročenie v roku 1985 je to vlastne dátum, kedy bola kaplnka naposledy rekonštruovaná. Myslím si, že najvzácnejšou pamiatkou, ktorá je súčasťou kaplnky, je kamienný nápis, kamenná tabula s latinským nápisom, ktorá ospevuje hrdinské činy baróna Štefana I. Koháriho. Práve tu dal v roku 1713 jeho syn vystavať malú barokovú jednopriestorovú kaplnku na obdĺžníkovom pôdoryse. Kaplnka má dve malé okná a vstupný otvor s dvojkrídlovými dverami. Do západného štítu fasády kaplnky bola vložená pamätná tabuľa zo šedozeleného kameňa s latinským textom, opisujúcim hrdinské udalosti Štefana I. Koháriho.